Dobrý deň, takže ja som sa dnes rozhodla natočiť ešte jedno video a dnes budeme bojovať proti dvojitej brade, budeme spevňovať digastricus, svalík dvojbrúškový a druhá brada nie je veľmi vážna a nie je to problém len plnoštíhlých žien, ale aj štíhlych. Ide to aj vekom, pretože nám ten svalík ochabuje, takže takisto ho potrebujeme uvoľňovať a zapojíme aj oval alebo spodnú kontúru tváre. Keďže už po 50-ke všetko sa nám začína aj spomalovať, aj metabolizmus a hlavne tá spodná kontúra tváre, toto je to, čo nám ako prvé začína padať, takže aj s týmto musíme pracovať. Takže ukážem vám taký môj naozaj rituál, ktorý mi to pomáha udržiavať, si myslím sa zatiaľ veľmi dobre a takisto nezabere vám to veľa času, ale keď to budete robiť pravidelne, tak nebude sa vám tá druhá brada vytvárať. Takže budeme pracovať znovu bez oleja, pretože sú to také hĺbkové masážne techniky. Budeme potrebovať ukazováky, priložíme si ich na bradu a palce pôjdu pod bradu. A ja teraz sa budem snažiť robiť ako také pohyby dozadu, asi také 2 cm. A potom mekom, hej, potom svalíku je vlastne ako keby som si to chcela, to mekúčké, hej, porozťahovať, idem dozadu. Toto môžete aj trošku bolieť. Takže toto robím. To je jeden spôsob. Hej, takto. Dozadu idem. Tak. A teraz pôjdeme do strany. Hej? Na šírku. Tu dnu zapojte. Tam budete už cítiť. Také ako keby guličky, zhrudnuté miesta, to cítite, ako to tam môže aj trošku vám tam ločkať. Nebojte sa ísť dnu, má to trošku aj bolieť. Rozťahujem dnu. To je ono. Vidíte? Tak. A poďme dlhý pohyb k ušiam. K ušiam. Šup. K ušiam. Celá spodná kontúra tváre k ušiam. Tak, idem. Hlboký pohyb. Definujem kosť. Tak. Ešte. Výborne. Teraz palce a ukazovaky obidvoch rúk. Prichytím si, urobím si válček. Na jednej strane prichytím, na druhej. A teraz sa to snažím ako taký zipsík. Jeden palec ukazovakom ide dohora a druhý ide nadol. Je to protichodný pohyb. Vidíte? Toto tu. A tuto aj ja cítim. Toto tu treba. Všetko pekne porozťahovať. Čiže 2 prsty dohora, 2 nadol. Tak, to je ono. To je ono. Výborne. Tak. A teraz meníme smer. Prichytíme si jednou rukou, palcom a ukazovákom, ten svalík a pekne urobím si válček, idem k uchu a pekne všetko stiahnem dole ku kľúčnej kosti. Vidíte toto? Toto takisto, keď máte čas, cez deň, že máte kratučkú prestávku, tak 10 krát na jednu aj na druhú stranu. Držím a všetko rozpúšťam k ušiam. Bez oleja pracujeme. Tak. Výborne. No ide vám to. Tieto masážne techniky, niektoré tie hĺbkové, aj tie palpačné, sa vám nemusia podariť na prvý krát. Aj keď je to tkanívko tam stuhnuté, keď už je tá začínajúca fibróza, starnutie toho tkaniva, zlepovanie, tak tam naozaj len treba trpezlivosť a treba to každý deň len skúšať a ono sa to časom podá. Výborne. Druhá strana, čiže vysvetľujem znovu válček. Nebojte sa to prichytiť, hej. Není to veľmi príjemné, ale účinné. A pekne idem až k uchu, pridržím a pekne dole. Uchu a dole. Tak. A dole.
Výborne. Nepočítam, že koľkokrát to je, robím to len tak intuitívne. Vy si spravte na každú stranu 10 krát. Dobre. Ešte jeden pohyb. Ukazováky, zohnuté háčiky, pod bradu a k ušiam. Pod bradu opriem sa o to k ušiam. Pod bradu k ušiam. Pod bradu k ušiam. Kopírujem, hej, všetko k ušiam. Ušiam idem. Tak. Ešte. A záverečný, môj najobľúbenejší pohyb. Ukazováky, palce, silný úchop, palec pod bradu, ukazovák na bradu a dlhý pohyb zverák. A dole klbikmi premasírujem ku kľúčnej kosti. Prichytím. Kopírujem palec popod, ukazovák nad a klbikmi stiahnem cez bočnú stranu krku. Toto nám úžasne spevňuje aj definuje ovál a krásne dole. Stále sme bez oleja. Je to hlboký pohyb. A to. Tak. Výborne. No čo hovoríte? Už ten pocit je taký, že fajný po tejto masáži, že naozaj to cítite, že je to tam také, aspoň ja mám z toho taký pocit, že naozaj to aj pomáha, že je to také pevnejšie potom. Áno. Posledný. Áno. Výborne. Takže masážne techniky na svalík dvojbrúškový a na definíciu spodnej kontúry tváre. Tak dúfam, že vám masáž bude prospešná a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa krásne, dovidenia.